Zdravím všetkých, tu je Alfon späť o War Thunderi a dnes sa pozrieme na novú bojovú verziu ME8, a to AMT Ash. Nájdeme ju u Sovietov na 6. ranku z BR-97, čo je rovnaké BR-ko ako moja obľúbená ME24-P-čko. Čo som si všimol hneď, tak aj napriek veľkosti a váhe to je asi najrychlejšia akcelerujúca helikoptera v hre s brutálnym ťahom motorov do svojej maximálku 285 km za hodinu a ja už som tu na sundal CVčko. Nádhera. Čo sa dá ešte trošičku posunúť na nejakých 420 km za hodinu, kedy už dochádza k poškodeniu prevodovky, takže dokážete letieť naozaj veľmi rýchlo. No a my sa nachádzame na mape Opuštená továren, kde som si do výzbroje zobral 8x protitankových navázaných striel Šturm s dostrelom 5 km a ja už som zase vypálil po nejakom Ačku. PGZ-ko. Si to všimol asi, ale už bolo neskoro. Okrem protitankových striel tu ešte mám 8 protileteckých striel s infračerveným navádzaním Igla a na zbytok pilónov zase som si dal zase klasické rakety. Už tam na KPZ-ko, no to celkom no, prežilo, lebo som to dal do korby, tam totiž má len palivovku. Chcelo by to nejak do veže trafiť, ale je to dosť ťažké. To je taká precízna práca, ale sedím, že to prežil, tak to by mohol dostať zásah rovno. Dobre, skúsme tam zo pár nejakých raket poslať. Možno, že to nejak trafím, nechcel by som moc tam zase dávať Šturma. Doslova ten typek, tam je free kill, stačí, že si po ňo niekto dojde. Ooo, je to tam S8 kaučko. No je to je nádhera. Takto sa majú vyvíjať, prosím, pekne tieto nenavádzané rakety. A majú tam seržanta Yorka, ktorý po mne páli, ako si musíte všimnúť, tak bolo počuť, ako to vedľa mňa vybuchuje. Ale ma to netrafilo, takže sme sundali krásne jáčko. Teraz mi to vidie celkom od ruky. K tým Šturmom sú fakt dobré strely, jediné čo tu je nedostatok je práve kamera. Má dosť malý zoom, hlavne ak sa snažíte trafiť niečo na tých 4 až 5 km, kedy je to fakt maličké a nemáme tu k dispozícii trackovanie ani termovíziu, takže hľadanie cieľov je niekedy naozaj náročné, tak ako aj samotné navádzanie. A zase tam je nejaká Ačko Gepi, že by Gepi to bol? No akože podľa mňa to je Gepi, vyzerá to na joho, Gepard. Aj keby to bolo jedna dvojka, že ten čo má Stingry, tak na takú vzdialenosť si myslím, že by som mal byť v pohode, že by tu mi vlastne nič nehrozilo. Na druhú stranu sa tie Šturmy môžu píšiť vysokou rýchlosťou, čo znamená, že doba od odpálenia po zásah je fakt krátka a dokážete tak rýchlo odpalovať ďalšie a ničiť ostatné ciele, tak ako to robím ja. Teda sa vôbec... Ouuu, dobre som sa teraz trafil. Tie Šturmy letia fakt rýchlo, čiže ono sú veľmi dosť citlivé. Čiže ak ste zvyknutí na tie západné helikoptéry, ktoré používajú hotka, ktoré sú jedné z najpomalších, síce dobre manévrujú hotka a dá sa veľmi s nimi dobre meniť kurz, rýchlo zmeniť cieľ a tak, tak tu nás so Šturmami to je naozaj na prd, pretože už musíte si byť naozaj rozhodnutí, že chcete vypáliť po tomto cieli, pretože s týmto nestihnete včas zmeniť trajektóriu. Môže tam Bigla? Ou, ten má ešte spawn ochranu. Tak ale mi došli Šturmy, takže jediné čo mi ostáva je to tam pokropiť raketami, ale už dostali. Vo videjku, čo bolo asi pred mesiacom na ME8 TV, som hovoril, že by bolo super mať na tej heline balistický počítač, čo sme sa v tejto verzii aj dočkali a dáva vám to strašne veľa možností, ako túto helikopteru vôbec hrať. Pozrieme sa neskôr aj do bitky, kde bude mať vo výzbroji čisto len nenavádzané rakety. A práve s nimi a balisiakom sa dá celkom dobre snajpiť a nemusíte sa pritom báť, že vám rýchlo dojdú, pretože ich máme cez 200, ako teda, môžeme ich mať cez 200. Ja už som tu vypalil iglu po nejakom jetu, aspoň si myslím, že to je jet, ja tu dám svetlice, ak by náhodou. A Dornier, no tak to nie je jet, to je vrtulák. Ale aspoň vidno, že tá citlivosť tých hlavíc je fakt super, že to zobralo toho. O, máme tu helinku. Ale tá igla netočí moc, no. Tak je to 10G-čková strela, takže netreba očakávať od toho žiadne zázraky a luetka to dostala. No tie igly sú fakt dobré proti helikoptérám, pretože to naozaj vytočiť nejde s helikoptérou.
Ale trošičku väčšiu vzdialenosť tam potrebujete mať, aspoň nejakú tú minimálnu, aspoň podľa mňa nejaký kilometer je fakt minimum. Eagly totiž vôbec netočia, takže tako Stingry. A sme tu nad bojiskom, máme tu na záver byť, no tak akurát sa spawnulo a ačko a asi to nestíham. Ou, Weasel. Takže nachádzame sa na Arktide, kde som zase zobral do výzbroje to isté, pretože je to podľa mňa asi ten najlepší loadout, ktorý tu na EMI 8 môžete mať a je to trošku blbá mapa, pretože tu blbo rozlišuje, čo je tank, ako reálne, a čo nie, ja vidím tam lavádečko, ale už som vypalil po nejakom inom tanku, čo tam vidím. Poď, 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 oh, nice, máme kill, paráda, dobrá, tak teraz rýchlo vybaví to lavádečko, pretože to môže byť naozaj problém. Pretože som v dostrele s Stingrou. Ale on točí, oh, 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 poď, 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 musíme dať druhú. Dúfam, že to teraz vyjde. Zasa, že nezatáča a bam, je to tam. Love ADčko sme simuli, čiže asi tá najväčšia hrozba v tejto chvíli už nie je, takže aby som to obišiel a malo by tam byť lepšie vidno tie tanky, hlavne to, že teraz ako som z boku, tak tie tanky strašne, väčšina z nich teda ide bokom a veľmi blbo sa to navádza ručne. Čiže ak sa posadím niekde za nich, tak budú viac menej chodiť, aspoň by mali teda rovno, alebo budú stáť ako práve tu na Leopardi dvaja. No tak to im tam pošlem pozdrav. Trošičku, dobré, máme motor. Takže aspoň sa nemusím strachovať, že to nebudem navádzať dobre. A zdá sa, že typci chcú prežiť, no tak, no tak pokropíme trošku. Máme tam všetko. No a možno, že sa niečo ujme a je to Panzerbatalion, ktorý dostal. No, to je proste super s tými raketami, ja ich úplne žeriem. A práve tu nás týmto balistiakom sa dá dobre snajpiť a nemusíte sa pri tom báť, že vám rýchlo dojdu, ak teda beriete ten loadout čisto s tými raketami. Ale nie je to plne najlepšia stratégia, ale po vyčerpaní šturmov tak dokážete ešte pár tankov zničiť predtým, než sa vrátite na helipad. Skôr než sa dostanem k histórii tejto heliny, chcem poďakovať mojim anielom strážnym, mojim členom, ktorí ma podporujú, za čo som im veľmi vďačný, a sú to Sopel, Martino Pálka, Fury, Amonka, Ferret, David Steel 05, Tomik 9248, Ryba 25 a Madoxico, ako aj ostatní, ktorých moja tvorba veľmi baví a stlačili na tlačidlo podporiť. Michal Mil pôvodne oslovil sovietskú vládu s návrhom navrhnúť úplne nový dvojmotorový turbínový vrtuľník v roku 59 po úspechu MI-4 a objavení turbín používaných v MI-6. Sovietská armáda pôvodne argumentovala proti novému vrtuľníku, pretože sa uspokojila so súčasným MI-4. Aby tomu zabránil, Michal Mil navrhol, aby nový vrtuľník bol skôr aktualizáciou nových turbínových motorov, než úplne novým vrtuľníkom, čo presvedčilo radu ministrov, aby pokračovala vo výrobe. Vďaka polohe motora to umožnilo Milovi odôvodniť prepracovanie celej prednej polovice helikoptéry okolo jediného motora. V roku 58 vznikol prototyp pod označením V8 a vychádzal z MI-4 s väčšou kabínou. Počas oficiálnej návštevy Spojených štátov v septembri 59 Nikita Chruščov prvýkrát letel v prezidentskom vrtuľníku S-58 a bol údajne mimoriadne ohromený. Pri Chruščovovom návrate naradil vytvorenie podobného vrtuľníka, ktorý mal byť pripravený na opätovnú návštevu amerického prezidenta. Rýchlo vznikla luxusná verzia MI-4 a Chruščov podnikol inšpekčný let, počas ktorého Michail Mil navrhol, že jeho vrtuľník vo vývoji je vhodnejší. Pre spoľahlivosť by však bolo potrebné mať aj druhý motor. Tak vznikol druhý prototyp stále s jednomotorovým turbohadelovým motorom Soloviev AI-24 s výkonom 2000 kW, ktorý mal svoj prvý let v júni 61. Dva mesiace potom, ako Izotov dokončil motory, tretí prototyp označený ako V8A, vybavený dvomi motorami Izotov TV2 s výkonom 1120 kW. V roku 64 boli všetky testy ukončené a vrtuľník dostal zelenú do sériovej výroby v Kazani, kedy prvá MI-8 zišla z linky v roku 65. Sovietská armáda pôvodne prejavila malý záujem o MI-8, až kým sa účasť Bell UH-1 Huey vo Vietname nestala široko propagovanou ako veľký prínos pre USA, čo umožnilo jednotkám rýchly presun na boisko a z neho a to po celej krajine. Až neskôr sovietská armáda pustila do výroby variant MI-8 na prepravu vojsk.
Následně bol v roku 67 zavedený do sovětského letectva. V roku 74 vznikla verzia TV. Vrtulník dostal pohyblivý 12,7 mm gulomet v prednej časti so 6 pilónmi určených na nosení širokej škály. Výzbroje vrátane protitankovej riadenej strely Falanga. Tento balík výzbroje priniesol bojové schopnosti zhruba zo súlade s rannými verziami Mi-24. Napriek tomu, že bol vrtulník upravený na bojové účely, zachoval si plnú funkčnosť transportu vojsk. Rodina vrtulníkov Mi-8 sa tak stala hlavným sovietským vrtulníkom, ktorý pokrýval širokú škálu úloh v čase mieru aj vojny. Prvé nasadenie prebehlo v sovietsko-afgánskej vojne v 80. rokoch, kedy boli Mi-8 hojne využívané. Ich robustná konštrukcia umožnila jednoduchšie operácie a údržbu. Aj ja tam mám problém to vôbec navádzať, pretože máme tam Pumu asi, pretože niečo nám tam ruší signál. Inak ak ste nevedeli, tak tie šturmy, neviem presne ako to funguje, ale sú navádzané pomocou infračerveného nejakého lúča možno, pravdepodobne, alebo rádiovo nejak. Skrátka, je to bezdrôtovo a tu nám práve rušila signál Puma, pretože aspoň si myslím, že nič iné. Tu by asi nemohli mať, čo má rušičku a ja už tam pálim po Merkavici. Merkava Mark 2D dostala čočku poriadnu. Tak, dáme ďalšiu. Mi sa páči, jak tie šturmy sa tam rotujú. A čo to tam je? Niečo maličké? Ó, T-72M1. Ja som si chvíľku myslel, že tam po mne niečo vypálilo, tak som sa tak skrútil, ale je to celkom dobrý nápad sa takto točiť, pretože nikdy neviete a majú tam helikoptérku nejakú. Čo ma ešte trošku zamrzelo je absencia Radar Warning Receiveru, čiže RVR-ka, čo by sa celkom hodilo a ostatné heliny na tom BR-ku to samozrejme už majú. Preto potrebujete byť ostražitý a stále sa pozerať z tretieho pohľadu, či nevidíte nejaké záblesky s kanónou alebo nejaké trasírky, čo sa blížia k vám. Nice! Som tam ešte stihnul Shi-87. Tu je krásne vidno tú rýchlosť šturmov. K tej ochrane tak vám dokáže trošičku pomôcť manuál roll control, čo je keybind v ovládaní helikoptér. A spraví to, že sa nebude helikoptéra sama centrovať a môžete tak leteť bokom, zatiaľ čo navádzate strelu, čiže sťažíme tým pádom prípadnú strelbu od AAčiek. Ja to zvyknem využívať, ale len tu na tých sovietských helikoptérach to je trošičku horšie. Aspoň teda na helikoptérach, ktoré nemajú dva rotory nad sebou. Čiže všetko okrem káčiek, pretože tvojich potom tie nekáčka teda ťahá do strany dosť a je to také nepríjemné. Ale je to dobré, pretože aspoň nechcípnete. Okrem toho ešte tu na nám chýbajú také technológie ako IRCM alebo HIRS. Ak neviete, IRCM je rušička pre všetky strely s infračerveným navádzaním a HIRS sú v podstate niečo ako radiátory výfukov, ktorých úlohou je čo najviac zoslabiť tepelnú stopu vrtulníku. A to všetko nájdeme napríklad u Mi-24P, čo je na tom istom BR-ku. Ale niekto by povedal, že je to možno asi OP, ale Mi-24 traduje výzbroj a to, že môže mať síce 8 šturmov, ako tu na Mi-8, ale nemôže ťahať 8 igiel a k tomu ešte hojný počet rakiet, čiže naozaj tam je to o tom trade a síce má R60M, čo sú fajn strely, ale môžem ich mať len 4 a tu máme 8 igiel, ktoré sú citlivejšie na väčšie vzdialenosti teda. A je tam Beagle, ale ten zašiel. Dobre, tak tam dáme ešte jednu palipu, mne helipad inač. A ja neviem, po kom tu mám palip, ten výzor je strašne maličký a trafiť ho je naozaj náročné. Tak ja neviem, dáme toho Beagle a vyjde tam niekde. Zase som premarnil strelu. Dobre, toto nie je moc sharp shooting. Tak to tam trošku posprejujem, aby som to tam aspoň nejak marknul pre našich spojencov. Tak, je tam Beagle. Ale no tak mi nehovor. Ty pekne páli. Asi ma netrafil, ne? OK. Tak ja budem dúfať, že ma teraz nesejme.
Takže už mi došla výzbroj a... No, tak je to v pohodě. Žijeme. Takže... Som prezbrojený a bitka sa nám pomaly chýli ku koncu. Ja už tam vidím výzla. No a teraz či ho trafím, pretože ak sa bude hýbať, tak to asi ťažko, ale... CCA nejak tak by... Ja tam vôbec tú strehu nevidím už. Tam vidím nejakú červenú bodku. Á, nice! To je to, keď pálete na skoro 5 km a nie je to vôbec ľahké. A ešte k tomu výzla také malé vozítko. Sejmuť. A... Počkaj, čo to po mne pálí? Ja dúfam, že ma teraz nesieme nejaké Ačko. No, to bolo blbé, ale videl som tam nejaké záblesky. Aby som teda dokončil históriu, tak juhoslovanské letectvo dostalo svoje prvé Mi-8 v roku 68. Prvými bojovými operáciami juhoslovanských Mi-8 bol transport jednotiek juhoslovanskej ľudovej armády a federálnych policajných síl na hraničné priechody v Slovinsku v roku 91 počas 6-dňovej vojny. Príslušníci slovinskej územnej obrany vystrelili strelu 2 manpad a zostrelili tak jeden vrtuľník. Juhoslovanská ľudová armáda počas bojov v zime 91 v chorvátskej vojne a na jar 92 v bosnianskej vojne využila flotilu Mi-8 na evakuáciu zraneného personálu, prepravu nákladu a pátranie a záchran. Naša verzia AMTŠ vznikla v roku 96 ako špeciálna obrnená útočná verzia z Mi-8 AMT. Dostala motory Klimov TV-3 a výzbroj z osvedčeného bojového vrtuľníka Mi-24 Hind a práve kvôli tomu dostala táto Mi-8 prezivku Terminátor. Aj napriek tomuto upgradeu bolo hlavnou úlohou tohto vrtuľníka prepravovať náklad a jednotky a podporovať ich palbou. Vďaka novým možnostiam výzbroje Mi-8 dokázala nielen bojovať teda proti pechote, obrneným vozidlám, ale aj hlavným bojovým tankom a dokonca aj lietadlám vďaka strelám s infračerveným navádzaním Eagla. Na svojich 12 pilónoch dokázala uniesť moderné strely Ataka alebo staršie Šturmy, ktoré tu napoužívame aj my vo War Thundery. No už ho tam krásne rozobrali. Táto Mi-8 sa dostala ešte na export pod označením Mi-171Eš a je v prevádzke v Českej republike, Chorvátsku, Bangladeži a ďalších v hojnom počte práve vďaka tomu, že sa dá zastúpiť, teda dokáže zastúpiť bojové vrtuľníky a ja asi teraz chcípnem, mám ten pocit. Už toho, no, tak prišiel som oficiálne o výzbroj, mám tu posledný šturm a... No, dal som hlaveň kanónu. Tak asi sa lúčim s mojím životom. No, dejte. Ale, máme na atomovku, takže a teraz asi prvýkrát vo videu budem mať aj atomovku. Si už ani nepamätám, kedy som mal atomovku a takto, že to dostal z... Som to získal z helikoptérov, čo je dosť pozoruhodné, že sa to dá. Ono, myslím si, že som mal dosť šťastie na to, že nemali napríklad Flakpanzera alebo Rolanda, skrátka niečo také raketové. No ja už sa blížim pomaličky k boisku a dáme tam vypnúť motor, aby som aspoň teda... Dúfam, že to pomôže, aby ma nevideli, aby som nezbudil nejakú pozornosť Áček. Zatiaľ teda nič nepočujem, žiadnu páľbu. Poď, no poď, dobre, odhoďujem a... Jo, je to tam. A to múvečka. Takže, nachádzame sa teraz ešte na tej novej mape a teraz som si tu nás zomral čisto výzbroj pozostávajúcu z 100 rakiec teda S8KO, ktoré už tu napálim a mám tu na ešte do výzbroje protiletecké 4x igly pre prípad. Sundali sme STRV 104 krásne do budície, takto sa mi to páči. Neviem, je tam niečo skautnuté, možno že to trafím. To netuším. Keď tak sa ešte otočím a naberem novú výzbroj. A ešte stále mám polku výzbroje, to je úplne super. Takže dali sme tam kopu zásahov. Ja si myslím, že je to dobré nielen na to, že keď teda síce killy s tým až tak ťažko, teda až tak ľahko dávať nebudete, ale myslím si, že asistov tu budete mať naozaj dosť a práve na také expenie
si myslím, že to je celkom dobrá stratégia, takto snipiť balisťákom. Teraz by som mohol trafiť typka, keď sa hýbe, ale... Tam máme typka, ktorý kempí. To by šlo. Tak mu tam pošleme nejaké pozdravy. Dvaja sú tam. No, no, no. Raketa nejak panzer dostal. Dobre, máme tam ďalšieho typka. Tak mu tam pošleme nejaké pozdravy. Ja už nemám veľa raket, mám už iba 14 kusov. Teraz by som ho mohol... Tam dva IPčko chcíplo. No, tak to je super. A máme tam typka, ktorý sa hýbe, no tak to bude trošičku problém trafiť. Skúsim nejakú jednu tak vystreliť, len tak, že kam to cca pôjde. Dobre, typek stojí. Máme tam ďalšieho typka. Ja mám ešte 6 kusov a... nice, dostali... Typek dostal motor. Takže buď ho dostaneme my, alebo ho dostanú súdruhovia a... Pochybujem, že... No... Tak dostanú ho súdruhovia predsa len. Typek sa nemôže ich bať. Tak a ideme sa prezbrojiť. Tak som si doplnil výzbroj a majú tu na nejaké lietadlo. Tak skúsime iglu. Uvidíme, že čo to zvládne. Prednedávnom, teda dávnejšie už to bude, ale... Ale pre mňa prednedávnom opravovali tie igly, pretože nedokázali trafiť poriadne cieľ. A doslova len preleteli okolo. Čo bolo zvláštne, pretože... Ja si myslím, že kľudne by tam mohol byť ten model založený na Stingerovi. Obe strely teda zvládajú 10 G-čiek. A tak, ale... Zdalo sa proste, že... Tá igla veľmi málo kedy niečo trafila a teraz je to trošku lepšie, je to jak Stinger. Správa sa to trošku jak Stinger. Že ak teda sa vám podarí dostať tú strelu blízko lietadla, tak ono to aj dá damage, takže... Takže to je fajn. A majú nejaké Ačko. Na to bacha. No to bude trošku blbé, keď majú Ačko. Ja síce mám balisťák a môžem snajpiť, ale to isté môže robiť aj ten typek, tiež bude mať radar alebo laser, tento rangefinder. Á, helinka! No tak teraz typek asi už toto nemôže rozchodiť ani vyhnúť sa. Bam! Aluetka. Tá citlivosť tých igiel a stingerov je fakt super. Čiže dokážete tak páliť proti helinkám alebo vrtulovým lietadlám, to je v pohode. Zásah. No. Ono sa trafiť presne je dosť ťažké, ale... Keď to vypálite dosť, ja teda nechcem moc páliť salvu, chcem skôr tak pomenej. Nechcem to zas preháňať. Sice napríklad stačí, že dáte len zásah, ale tak ono to vysvietí na mape pre vašich spojencov, že tam je týpek a možno dostanete asisty a pomôžete týmu. Teda aspoň s tým skautovaním a tak. Čiže ja si myslím, že to nie je na škodu, ak by jeden v týme mal takto helikopteru zo začiatku. A ďalšia linka. Teraz ju nemôžem loknúť, je to Huey. Paja! No už to tam letí. Bam. Huey dostal. Máme tam ďalšiu týpka, nevyzerá to na tanko. On to nasmerovať, ten kurzor je dosť náročný. Plus tie rakety neletia presne, úplne akože... ...jak laser. Niečo na mňa strelalo zľava, tak rýchlo vypálim a... Dúfam, že ma niečo netrafí. Dobre, dali sme motor zase. Inak pozor na ten rotor, pretože to je fakt ako veľké. A ľahko sa o niečo trafíte, či už o stromy, domy, alebo skladka čokoľvek. Dobre, máme ďalší asistík. To si farmíme celkom krásne, si myslím. Myslím, že práve MI8 je tá helikoptera, ktorú úplne v pohode dokážete hrať asi aj v stoku. Čo o veľa helikopterách asi povedať nedokážem. Niečo po mne pá. A tam bol týpek. Takže sme v hangári, za mňa je MI8, táto Duna je fakt super, na rozdiel tejto prvej, ktorá za veľa nestala a odporúčam radšej MIčko, tá prvá nie je moc, pretože tie rakety tam moc nevyužijete, pretože ten balisťak tam nie je a tým pádom tam skoro nič netrafíte bez balisťaku a tie falangy sú síce fajn, ale sú len 4, čiže nič extra, od toho nečakajte. A zase Duna
Na 9.7 máme úplne super S8K, ktoré sú ešte lepšie ako majú tie Mi 8 TV a toto je práve tá raketa, ktorú majú už tie lepšie helinky a pre nás je to naozaj dosť a stačí taký lepší zásah z boku a ono to krásne zničí tank. A zase výzbroj. Mohol by som používať aj takto, že si tam navolíte S8KO, ale ja som radšej mal tam tie igly, pretože viem, že tie igly veľmi dobre nezatáčajú a je tam riziko toho, že skrátka budem potrebovať viac ako 4, pretože tých pokusov tam potrebujete celkom dosť na lietadlo. Čiže asi tak, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dole do komentárov napísať, čo si o Mi 8 myslíte vy, čo by ste chceli vidieť na budúce a my sa vidíme pri ďalšom videjku.